Tak môj zámer bol ponúknuť niečo, čo možno vyzerá na oko inak ako chutí. Stala sa mi taká nehoda malinká. Tu horkosť tam bolo dosť cítiť. Prebíjalo to vlastne tie všetky chute, ktoré tam on nazbieral. Som na to zvedavý, že aká bude tá koža, ako keby nebola nijak opečená. Jediné, čo mi vadilo, že som tam našiel nejaké kúsky citrónovej trávy. My nebudeme mať dezert? Celý týždeň som čakala na to, čo mi Korbelič upečie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.